Bitcoin blízko historických maxim a obrovské, obrovské prílivy do spotových bitcoinových ETF v USA. Nie len o tom v dnešných kryptoraniakách. Čaute. Ja som Martin, toto YouTube kanál Zaujalo ma. Díky za like, díky za odber, ak si tu náhodou nový, kliknite na to tlačidlo, aby ste boli v obraze aj naďalej, lebo toto je pravidelná rubrika. Nebude to platiť o budúcom týždni, som na dovolenke, ale dovtedy ešte teda dnes a zajtra kryptoraniaky tu budú a potom po návrate samozrejme opäť pravidelne. Rýchly teda pohľad najprv na ceny Bitcoin aktuálne 70. 51 tisíc, plus 3% za posledných 24 hodín. Od historických maxim hodili necelých 3000 tisíc dolárov, pokojne sa to môže stať aj dnes. Bol by som celkom rád, že ešte pred tým odchodom na dovolenku by sme si to ATH užili a potom by som mohol pokojne sledovať, ako odhaluje nové a nové. Za posledných 7 dní je Bitcoin v pluse takmer 4%. Ethereum vstúplo tiež mierne o 1%, Binance Coin výrazný raz takmer 12% za posledných 24 hodín plus 18%. Za posledný týždeň Binance Coin prvýkrát v histórii prekonal cenu 700 dolárov a tiež kapitalizáciu 100 miliard amerických dolárov. Je to štvrtá najvyššia kryptomená, predbehol aj Solanu, ktorá teraz už aktuálne dosť výrazne stráca na Binance Coin, hoci tiež predvedla vyše 4% rast za posledný deň. Kým sa dostanem k tým najhorúcejším správam posledných, 24 hodín mám tu pre vás ešte jeden tip, ak si náhodou v Bratislave alebo v okolí, alebo jednoducho sa len radi stretávate s ľuďmi z bitcoinovej komunity, je tu ďalšia zaujímavá akcia. Tuto sobotu príde Bitcoin Neta a tiež spolu a CFO Prospery do Bratislavy a tiež Dušan Matuška. Bitcoin Neta je vlastne nejaká taká organizácia alebo združenie, ktoré má nejaké tráky a teda vozí ktorými jazdí po svete a vzdeláva ľudí o bitcoine a teraz príde tá ich európska odnož práve do Bratislavy. K tomu tam bude ešte CFO Prosperis Roata, no čiže tam, kde pôsobí aj pre vás určite dobre známy Dušan Matuška a súčasťou tejto, alebo tohto meetupu bude aj Dušan Matuška, čiže spoluzakladateľ Amity Age, tiež na vlastne Roatanie. Takže zaujímavá akcia, ja dám link dole, ako sa im môžete zúčastniť, platí sa tam vstupné, nie je vôbec vysoké, ono to uh, vychádza tak, že ten ešte aj ten prvotný alebo early bird uh, listok sa dá kúpiť za 7000 satov a potom ak by náhodou sa tie dovtedy minuli, tak tu môžete ešte za 10 000 satov si kúpiť aj ten regular ticket, takže uh, v sobotu, začína to už od 10, bude to uh, prebiehať celý deň do 8 večer, views House Kločková v Petržalke. Link dám dole, ak to niekoho zaujalo, určite tam chote. Bude to určite veľmi zaujímavý meetup fanúšikov o Bitcoinu s veľmi zaujímavými hostiami. Poďme k tomu Bitcoinu, k jeho výraznému rastu. Ten výrazný rast, ako no, Bitcoin vie predviesť aj viac než len 3% za 24 hodín, ale čo sme videli naozaj ako obdivuhodné sú prílivy do spotových bitcoinových ETF včera a toto je pre mňa extrémne silný fundament. Do bitcoinových ETF včera prišlo 887 miliónov amerických dolárov Tesne dá sa podať, alebo teda blízko 1 miliardy za jeden jediný deň. Ja len pripomínam, že do kryptofondov prišlo počas celého maja okolo 2 miliardy dolárov. A to tiež nie je malá čiastka, ale za celý mesiac. A včera do bitcoinových ETF za jeden jediný obchodný deň prišlo 800 87 miliónov dolárov. Nakúpených bolo 12 590 bitcoinov pre potreby správcov bitcoinových ETF, ktorých nakupujú pre svojich klientov, ktorí do tých ETF-iek investujú. Je to druhý najúspešnejší deň bitcoinových ETF od ich spustenia. Pripomínam, že bitcoin odhalil svoje historické maxima tých 73 800 v marci pred tým, ako vlastne sme tam videli obrovské prílivy do bitcoinových ETF a teraz ako keby sa ten scenár možno začne, že úplne opakovať. Vlastne už 16 dní v rade prílivy do bitcoinových ETF sú stále kladné. Ale boli to, dá sa povedať, že stovky miliónov, niekedy 200, niekedy 300, ale teraz takmer 900 miliónov za jeden deň. Je to naozaj veľmi silný, podľa mňa, fundament. Inak včerajší deň bol taký aj jubilejný, bol to stý obchodný deň bitcoinových ETF od ich spustenia 11. januára, čiže tento veľký príliv, druhý najväčší doposiaľ v histórii, prišiel práve na ten jubilejný stý deň. Ako som spomínal, 16 dní v rade je to stále v kladných číslach. Predtým sme tam na prelome apríla a maja videli až 4 týždne odlivov, aj keď neboli až také výrazné v porovnaní s týmito prílivmi, boli to vlastne záporné týždne, teraz tam už vidíme stále prílivy a toto, čo sa udialo včera, naozaj šokovalo, bol to obrovský príliv, ktorý sa vôbec nepredpokladal. Nechcem extrémne zase ako tvrdiť, že je to jednoznačné, ale jedna z vecí, ktorá mohla zohrať v prípade Bitcoinu celkom pozitívnu vec, je správa od Federálnej spoločnosti pre poistenie vkladov FDIC, budem ho hovoriť o tom detálnejšie na FT je to na FT popísané aj v uh, článku uh, tento strachobanky v USA uh, biu čísla o ich stratách na poplach. Budem hovoriť o tom aj v tej druhej dnešnej rubrike, v rubrike 3 dnes. A je to popísané tu. Ale ja len v rýchlosti zhrniem, o čo ide. O, oni zverejnili aktualizovaný zoznam, ktorý sleduje depozitné inštitúcie, respektíve banky s vysokým rizikom platobnej neschopnosti a informuje o ich nerealizovaných stratách. A aktuálne sa na tom zozname ocitlo už 63 banky. Je to naraz o 21% oproti prvému teda v prvom kvartáli oproti tomu údaju kvartál dozadu. Pripomína to trochu tie veľké turbulencie v prvom kvartáli 23, kedy skrachovali 4 americké banky, Signature Bank, Silvergate, Silicon Valley Bank a First Republic Bank. A vtedy Bitcoin, keď sa so začali diať tie veľké problémy, on posilnil za 9 dní o 35%, vtedy bolo výrazne nižšie, než je teraz. On vstúpol na nejaký tuším, že 25 tisíc dolárov, ale plus 35% práve vtedy, keď sa diali tieto problémy tých veľkých regionálnych, teda regionálnych bank v USA, aj keď boli to možno z kategórie tých očasí väčších, ale regionálnych. Nebavíme sa o tých najväčších gigantoch, ako je JP Morgan, Bank of America, Wells Fargo, City a tak ďalej, ale tá kategória pod tým, to sú tie regionálne a toho sa týka aj toto. A každá taká správa, ktorá ako keby demonstruje nejakú rizikovosť alebo problémy tých bank, ako keby robila reklamu Bitcoinu ako nejakej alternatíve k tomu tradičnému finančnému systému. A, a neviem, že či s tým súviseli priamo tie prílivy do Bitcoinových ETF. Nemyslím si, že toto by bol taký fundament, že teraz zrazu tam pôjde 800-900 miliónov dolárov. Ale je to také ďalšia zaujímavá správa, ktorá urobila Bitcoinu dobrú reklamu v priebehu tých posledných 24 uh, hodín. Uh, poďme ďalej. Hodlery držia Bitcoiny predajný tlak, nevytvárajú. Ono, ja som o tomto hovoril už vlastne... Uh, myslím, že bolo to tento týždeň alebo konca minulého, Glassnode k tomu zverejnil tiež report, teraz CryptoQuant, niečo podobné, čiže v podstate to len podčiarkuje ten predošlý report. Ide o to, že tí, ktorí držia Bitcoin, konkrétne v tomto prípade na tomto grafe, môžeme vidieť správanie tých, ktorí držia Bitcoin aspoň rok, potom aspoň dva a potom aspoň tri, tak ani jedna z týchto kategórií aktuálne nie je predajná. To znamená, že uh, nedochádza k odlivu Bitcoinov z adres týchto dlhodobých držiteľov Bitcoinu. Nad rok, nad dva, nad tri. Uh, v prípade uh, toho roka je to v podstate tak plus minus do strany. Čiže už nepredávajú, ale ani výrazne neakumulujú. V prípade tých, ktorí držia Bitcoin viac než 2 roky, tam už vidíme nejaký odraz smerom nahor, čiže ešte viac vstúpa počet Bitcoinov na ich adresách. Oni samozrejme tie adresy aj starnú, čiže napríklad pred troma mesiacmi ešte by neboli v kategórii uh, tých dva roky a viac, lebo mali napríklad rok a tri štvrte, ale potom sa už dostali do tej kategórie dvoch rokov. No a pokiaľ ide o 3 roky, tak tam už vidíme výraznú akumuláciu. Čiže starnúci počet bitcoinov, menej bitcoinov, ktoré aktuálne sa hýbu, to znamená, že klesá predajný tlak. Tí, ktorí držia bitcoin dlhodobo, držia ho pevne, nerealizujú aktuálne zisky. My sme videli, ako realizovali zisky, keď bitcoin vytváral nové maxima v tom prvom kvartáli do toho 14. marca, potom ešte nejaký ten čas, ale ten prvotný predajný tlak zo strany tých dlhodobých držiteľov Bitcoinu zdá sa úplne, že vyprchal, čo znamená, že teraz tí dlhodobí držiteľi, nemyslíme si, že oni nikdy nebudú realizovať zisky, vždycky sa medzi nimi nájdú, aj medzi vami sú dlhodobí držiteľi a Bitcoinu, ktorí čakajú na príležitosť, poviem príklad, keď bude stať 130 tisíc dolárov, že proste niečo z toho predáte, chcete realizovať zisk, je to úplne normálne. Ale tá prvá časť zrejme toho cyklu tých dlhodobých držiteľov Bitcoinu, ktorí realizovali zisky, je už za nami, naznačujú to tie on-chain data a teraz vlastne pevne držia a zrejme čakajú na ďalšie vlny. Popri tom príde nový typ investora, to je ten retail, nejaké to retailové FOMO, možno sa k tomu pridať nejaké inštitucionálne FOMO, nechcem to garantovať. A ti tí zase budú skupovať tie bitcoiny od nich a zrejme vtedy môžeme vidieť nejaký ten vrchol toho byčieho trhu, ktorý môže trvať nejaké obdobie. Bitcoin pritom bude hľadať tie nové maxima a popri tom tí dlhodobí držiteľia opäť budú sa zbavovať svojich bitcoinov. Zatiaľ sa to ale nedieje, je to dobrý predpoklad preto, aby mohol ten bitcoin zašte ešte nejaký ten čas hore a odhalovať nové historické maxima. Pripomína to dosť tú prvú fázu bulorenu v v tom predchádzajúcom období. Poďme ďalej. Uh, investori by mali mať v Bitcoine 1 až 5%, aspoň, aspoň samozrejme. Uviedol to Matt Horn z Fidelity Investments, on je stratek pre digitálne aktíva, povedal to na CNBC, čiže v mass mediu americkom, ktoré sa venuje finančným trhom. Povedal, že investori by mali mať expozíciu voči Bitcoinu bez ohľadu na ich názor o tejto decentralizovanej mene. Povedal, že u tých tradičných bežných investorov častokrát sa naráža na uh, problém o tzv. analytickej paralýzy, citujem teraz toho Horna, je to ťažké, pretože mnoho profesionálnych investorov dokáže modelovať každú triedu aktív z hľadom na množstvo údajov, ktoré máme teraz k dispozícii. Pri digitálnych aktívach, čiže kryptomenách, túto výhodu nemáte. A myslím si ale, že je to v poriadku. Povedal, že je dôležité, aby tí tradiční investori pochopili ten potenciál Bitcoinu a skonštatoval niečo, čo je podľa mňa že úplne, že fajn pre tých, ktorí uh, sú naozaj extrémne opatrní, konzervatívni alebo spravujú veľké množstvo peňazí a oni si nemôžu dovoliť proste ísť all in bitcoin. Ale povedal, že keď do toho dajú 1 až 5 tak je to v podstate niečo, uh, čo by... Uh, aj v prípade toho katastrofického scenáru, že by Bitcoin neúspel, že by Bitcoin padol na nulu, znamenalo straty, ktoré sa dajú akceptovať. Že proste, aj keby prišli o tých 5%, tak tých 95% majú v iných veciach a zvládnu to. Nestane sa žiadna katastrofa. Ale naopak, ak budú mať v tom aspoň tých 1 až 5%, tak majú tam tú expozíciu v prípade, že by Bitcoin proste išiel to the moon a dosiahol v budúcnosti aj milión, aj 10 miliónov a tak ďalej. Budú tam mať tú expozíciu a neprídu úplne o tú investičnú príležitosť. Čiže takto by sa podľa neho na to mali pozrieť aj tí tradiční investori. No a boli rôzne prepočty, keby toto proste rešpektoval každý tradičný investor z Wall Street. Ľudia, že by proste mali od 1 do 5 v Bitcoine, tie penzíne fondy a tak ďalej, tak tie historické maxima Bitcoinu by sme hľadali ešte o mnoho, o mnoho, o mnoho, o mnoho, o mnoho vyššie, než sú teraz proste predstavte si minimálne 7-ciferné čísla v prípade hodnoty Bitcoinu. A ja si myslím, že je reálne, že sa k tomu dopracujeme v nasledujúcich dekádach. Do väzby nastúpil najbohatší muž v histórii Spojených štátov, ide o Champenga Ža, ja. je to človek, ktorý má tuším, že kanadsko-čínske občianstvo, ale teda nastúpil do väzby v Spojených štátoch, je to zakladateľ burzy Binance, on sa priznal vlastne už v novembri 23 k porušeniu zákona o bankovom tajomstve nedávno mu bol vymeraný teda trest, že pôjde na 4 mesiace do väzby, no a Champenga Ža nastúpil do väzby, Kuriozne, v ten deň, alebo teda asi to tuším, že zapadlo do tej škály 24 hodín, kedy Binance Coin vytvoril nové historické maximum, prekonal tú cenu 700 dolárov a prekonal milník 100 miliard amerických dolárov kapitalizácie. Čiže natívny token burzy, ktorú založil, vytvoril nové ATH v čase, kedy, alebo plus minus v čase, kedy Champeng Zhao nastúpil do väzby. On nastúpil do väzby v Santa Barbare, v Kalifornii. Je to väznica, kde je okolo 2160 väzňov a je tam pomerne priateľské prostredie. Je to taká s tou nízkou ostrahou, nie sú tam asi teda žiadni vrahovia, žiadne gengy a tak ďalej. Niektorí tí väzni pracujú na priláhlej farme, pestujú plodiny, starajú sa o hospodársky dobytok. No a CZ, ako mu tiež hovoria, champengovi si tam teda odsedí alebo odrobí 4 mesiace popri tom, ako mu Bloomberg odhaduje majetok v hodnote 36,5 miliardy amerických dolárov. On zaplatil 50 miliónov dolárov pokutu okrem toho, že teda nastúpil do vezenia Biden zaplatila ďalších, ďalších 4,3 miliardy dolárov v rámci toho vyrovnania sa s americkým ministerstvom spravodlivosti. Ja si myslím, že celkom celkom fajn trest pre ho, nepríde o svoje podeli vo firmách, majú má, má to k hodnote 36 miliard dolárov, 4 mesiace si odsedí vo väznici, kde je nejaká nízka ostraha, bude sa tam učiť možno ako pestovať rastlinky, sám tvrdí, že chce vydať nejakú asi štúdiu alebo prácu, ktorá sa bude zrejme týkať kryptomien, možno ani nie ich, takže využije ten čas nejak tak produktívne, jediné čo mu bude chýbať je určite jeho rodina a potom si už bude užívať zrejme taký nejaký pohodovejší život, popri tom ako teda Binance má už nového CEO O, a nejak tak tá burza už funguje bez neho. Sam Bankman Fried medzi tým bol tiež to je človek, ktorý založil burzu FTX a on nás bankrotoval odsudený na 25 rokov na rozdiel od 4 mesiacov pre cz ale tie problémy, ktoré Sam vytvoril boli o mnoho, o mnoho väčšieho rangu. No a on teraz bol presunutý uh, do väznice uh, inej. Ono píšem o tom, alebo píšťali sme o tom tu v článku na Kryptonovinky. Všetko to je, aby som to tak uh, zhrnul. Uh, zrejme súvisí s tým, že sa chystá na odvolanie voči tomu 25-ročnému verdiktu. Uvidíme, ako sa to bude posúvať uh, ďalej. Uh, stále tá jeho obhajoba veri, tak nejak, že by z tých 25 rokov mohli ešte čo si ukrojiť, aby nesedel tak dlho vo uh, väznici. A keď tých 25 rokov je stále menej, než sa hovorilo, že 50 rokov alebo do života, ale stále je to dosť veľa a vráti sa vlastne na slobodu, keď už bude taký, nazvime to, starší pán a on tak asi nejak dúfa, že by to mohli zmierniť možno na nejakých 15. Uh, to teraz hovorím trošku od brucha. Uh, díky, že ste tu boli. Uh, pozrite sa druhú druhé dnešné video o rubriku Trhy dnes bude to aj o tých problémoch amerických bank, bude to aj o Elonovi Maskovi, aj o NVD, aj o ekonomických reportoch, ktoré ukazujú, že možno to znižovanie úrokových sadzieb príde predsa len o skôr, než sme počítali pred nejakým týždňom. Ono sa to dosť často mení. Znižovanie úrokových sadzieb by mohlo hrať aj do karát kryptotrhu ako takému. Takže, toľko. Pokiaľ ide o kryptomeny, idem natáčať druhé video a uh, užívajte deň.